PH Promo uvádza. Jeden život. Krvný obeh ľudského tela. Jeho povrch meria 700 000 metrov štvorcových. Na dĺžku meria viac ako 100 000 kilometrov, čo je 7-krát priemer Zemegule. Srdce bije 100 000 krát za deň, aby udržalo krv v obehu cez cievy a žily. Krv je základom života. Jeden kubický milimeter krvnej plazmy obsahuje 5 miliónov červených krviniek a 700 000 fagocitov, bielých krviniek, ktoré sú policajtmi nášho krvného toku stále v pohotovosti pred nepriateľom. Dancu, na nich dôstojník! Rozkaz, pane! Máte problém, poručík? Ak sú niekde problémy, lymfocytová hliadka vždy pomáha polícii. V túto chvíľu je v sektore všetko v poriadku. Je tu len hustá premávka plná červených krviniek, naložených plynom. Tak poď, detko, nemôžeš ísť rýchlejšie? Mladá dáma, ako vidím, tak u starším nemáte žiadny rešpekt. Prepáč. Počúvaj, Hemo, dnes nemáš tú svoju bežnú zdravú farbu. Ale veď vieš, ako neznášam, keď som takto plno naložený oxidom uhličitým. Vždy sa celý spotím a vôbec sa nemôžem poriadne nadýchnuť. To mi vôbec nevadí. Pozri. Oveľa radšej by som nosil iba kyslík, ten je aspoň čistý. No tak neboj sa, hlavne kľud. Do pľúc už je to len kúsok. La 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 la. To ste klí. Počúvaj, ty jeden, neobťažuj dámu, varujem ťa. Au, on ma dusí, nechaj ma, nechaj ma. Pomôcť. Musím ujsť. Vráť sa, ty nezbedník! Tuáš! Aby policajt ochránil krvný tok, musí niekedy obetovať aj vlastný život. Ja som netušila, že je nebezpečný. To sa čo skoro naučíš, drahá. Nikdy nesmieš veriť cudzincom. Sú veľmi nebezpeční. Našťastie, naša polícia je stále pripravená. No tak, show sa skončila. Pokračujte. Pohyb. Pokračujte v chôdzi.
Neznášam prácu v pľúcach. Neboj, Hemo, o chvíľu budeme v pľúcach na čerstvom vzduchu a ty dostaneš svoj kyslík. Konečne kyslík, to je ale super. Výborné. Teda, ja už mám tejto práce vážne plné zuby. Áno, je neuveriteľne nudné absolvovať tú istú cestu 4000 krát za deň. Ja som spokojný celých 365 dní v roku. Pre krvinky, ako sme my, je 365 dní veľmi dlhá doba. Nerád ti kazím ilúzie, ale ver mi, že naše životy sú oveľa kratšie. Krátky, ale za to veselý život. To sa mi páči. Aha, cukrík. Poď sem. Ale, čo to tu robíš? Ó, prepáčte, dôstojník, nevedela som, že ma vidíte. Ach, to nie. Hlásenie všetkým bunkám, nedostatok cukru. Prosím, uvoľnite ihneď svoje rezervy. Uvoľniť rezervy. Ó, to je kvôli mne? Ale nie, neboj sa, dievčatko. Toto je nedostatok v celom sektore. Všetkým bunkám dajte ihneď k dispozícii zásoby cukru. Ach, tá dnešná mládež vôbec nemyslia na budúcnosť. Žiadna organizácia, nič. Keď som ja bol mladý, vždy sme sa pozerali dopredu. Všetkým skladom cukru. Všetkým skladom cukru. Uvoľnite ihneď svoje zásoby. Z kontrolnej miestnosti v jadre je poslaný signál do časti bunky, kde sa skladuje cukor. Do Golgiho aparátu. Keď príjme signál, uvoľní cukor cez steny bunky. Jeho nedostatok je tak rýchlo vyrovnaný. Mal by som sa s vami, mládež, rozlúčiť. Myslím, že moja cesta životom je na konci, ale nie je dôvod byť smutný. My krvinky žijeme 90, niekedy aj 120 dní, ale vždy je to plnohodnotný život. Potom sa odoberieme k odpočinku. Haló, predpokladám, že tentokrát pôjdete so mnou. Ja tiež. A ja už idem. Ale čo sa stane s nami, ak všetci, čo ste tu, odídete? Sami toľko práce nikdy nezvládneme. Vieš, ako rýchlo sa obnovujeme? Je nás cez 2 milióny nových každú sekundu. 2 milióny červených krviniek za sekundu? Ale aj tak, detko, budeš nám vážne veľmi moc chýbať. Čo budeme robiť bez tvojich dobrých rád? Ďakujem, ale ja sa vrátim. Sľubujem. Tak zatiaľ s Bohom. Zvýšený oxid uhličitý v krvi, dýchanie sa zrýchlilo. Hláste sa u najbližšej bunky. Je, toto je, myslím, tvoje. Ale neboj sa, určite to už nie je veľmi ďaleko. Chyťte ho! Ah!
Niečo nové, pán poručík? Ahoj, sletím. Povaľači ako vy mi idú na nervy. Copliaci, nič nerobíte. Čo to tu je? Vaša práca je nosiť plyn z jednej časti tela do iných. Takže pokračujte. Rozkaz. Čo? Ale veď ja už mám na chrbáte plný náklad dôstojník. Nie sme žiadni otroci. Budete musieť prijať viacej ľudí. Budú musieť pracovať rýchlejšie. To nebude fungovať. Skúsime inú metódu. Pošlite sem makrofágov. Dobre, vyzerá to, že vyčistili cestu. Teraz rozpohybujeme tieto červené krvinky. Tak poďme na to. To tu chýbalo. Riziko invázie. Pošlite hliadku naliehavo. Všetkým jednotkám, ihneď preskúmajte podozrelo cudzích votrelcov. Opakujem, preskúmajte podozrelo cudzích votrelcov. Pavel, votrelci? Naozaj, votrelci? Moment. Dúfam, že nebudete protestovať. Ak vás teraz požiadam o preukaz. Len sa musím presvedčiť, že sem patríte. Streptokoková invázia! Rýchlo! Tu sú! Počkať, zastavte palbu. Sú tam aj naši. Ste v poriadku, Baculko? Fajn, vďaka. Ale toto nebolo nič nezvyčajného. Títo streptokokovia sa tu potácajú stále. Pošlite ich hneď upratovacie čaty. Operácia úspešne dokončená. Divadlo sa skončilo, takže opäť do práce. Rozíte sa, krvinky. Dovidenia, pán poručík Baculko. Prečo Peťko kýcha? Vyzerá to, že niektorí policajti v jeho tele zaspali na hliadke, pretože boli vyčerpaní predošlým bojom. A to je práve tá chvíľa, kedy sa objaví malá skupinka vírov. Haha, už sme skoro tam, chlapci. Ideme! Pšt, potichu, prejdeme rýchlo, pokiaľ hliadka spí. Prekvapivého útoku si nakoniec všimne hrstka drobných protilátok. Skrátka ich pobite a ideme ďalej. Vyrážame! Útok! Medzitým je v kontrolnom centre bunky kľud. Teda možno až príliš veľký kľud. Čo je, čo sa deje?
O nie, preboha, čo sa to tu stalo? Veď oni na nás útočia. Útočia na nás. Interferón z Múnky 4714. Útočí na nás kopa vírou chrípky typu B. Pošlite správu ďalej. Dobre, rozumiem. Kto to teraz je? Interferón z Bunky 4717 tiež na nás útočí a pošlite to ďalej. To stačí, vyhlasujem všeobecnú pohotovosť pre celý sektor 4000. Hlásenie bunkám, všeobecná pohotovosť. Bránime sa útoku chrípkových vírov typu B. Všetci ochráncovia s protilátkami na svoje miesta. Haló, polícia, polícia, no tak tu je pohotovosť. Prečo sa im nemôžem dovolať, keď je to tak nutné? Volám jednotky polície. Hliadka upratovacím čatám. Haló? Haló? Oddíl makrofágov na križovatku 7, prosím. A čo my? My do štičky nikdy nedostaneme poriadnu prácu. Nemôžem súhlasiť. Robíte veľmi dôležitú prácu. Pred chvíľou ste napríklad pomohli obnoviť cirkuláciu. Áno, ale to nebolo zásadné. Možno nie, ale prídu ďalšie úlohy, kedy by sme bez vás do štičiek boli stratení. Tak s Bohom do štičky! Volám policajnú hliadku, príjem, policajná hliadka. Prečo vás nemôžem kontaktovať, keď vás najviac potrebujem? Tu je poručík psí. Môžem vám pomôcť? No konečne, ale nie včas. Nie ste tu nikdy, keď vás potrebujeme. Tu bunka 4715, máme tu vírovú inváziu, tak rýchlo. Tu je kapitán Pierrot, už sme na ceste. Pripraviť! To je ono! Útok! Zaberú vždy jednu bunku a potom sa v nej množia. Presne tak. Budete už konečne robiť to, čo vám hovorím? Nevidíte, aká je situácia vážna? Nesmieme stratiť ani sekundu. Baculko, priblížte sa so svojimi jednotkami k nepriateľovi a čakajte na signál k útoku. Lymfocytové jednotky vás budú kryť zo vzduchu. Choďte na pozície a čakajte. Na môj príkaz vypustíte protilátky. Poručík psi, my zostaneme v zálohe s laserom. Pošlite signál na hlavný štáb. Tak dobre, chlapci. Pešiaci polinukleárov do boja a nemajte s tými votrelcami zľutovanie. Áno, pane. Útok! Identifikovali sme nepriateľa. Takže je to chrípka typu B? Vyzerá to, že áno, pane. Už sme sa s nimi párkrát vysporiadali a zopakujeme si to aj teraz. Sme očkovaní. Tak do toho, kapitán. Veľa šťastia. Dobre, poručík. Chcem, aby ste zachránili zdravé bunky. Len tak môžeme zabrániť vírom v ich množení. Výborne, kapitán. Rozumiem. Hlásenie pre velenie protilátok.
Prosím o potvrdenie vašej bojaschopnosti. Cieľom je ochrániť zdravé bunky pred vírovou infekciou. Metro, sú muži pripravení? Pripravení? Robíte si srandu? To je ale otázka. Veľmi dobre viete, že moji muži sú pripravení bojovať už vo chvíli, ako ich vytvoria. Dobre, chápem, Metro. Teraz nie je čas na vychvaľovanie. Chcem od vás jasnú odpoveď na jasnú otázku. Rozumiete tomu? Posielam vás dole ochraňovať bunky. Ste na to dostatočne vybavení? Áno, sme trénovaní a očkovaní. Vyrážame! Za mnou, vážení, skočte! Tak páni, toto je tá zábava, ktorú nám slúbili, takže na nich! Podajte hlásenie o situácii, poručík. Áno, pane, zamestnávame nepriateľa a bránime mu v postupe, ale porazení ešte nie sú. Áno, poručík. Moje protilátky už ich nemôžu zadržať, pane. Množia sa príliš rýchlo, potrebujeme posily i hneď ako to bude možné. Budeme to musieť zvládnuť sami. Vedenie nám túto misiu s dôverou zverilo a my ich nemôžeme sklamať. Naviac je to len lokálny konflikt. Verím, že máme dostatok síl. Tu je náš ďalší plán. Ja dám rozkaz k manévru delenia. Bunka sa rozdelí a potom nastúpi delostrelectvo. Hlásenie pre pozemné jednotky. Velím strategický ústup i hneď. Máme pozemné a vzdušné sily. Pre biele krvinky a lymfocyty pripravte sa na operáciu mitóza. Čakajte na môj rozkaz. Pripraviť delenie. Až budete pripravení, opakujte manéver. Teraz, delenie. Čo, keby ste mi trochu pomohli? Útok! Útok! Použite laserové zbrane, ale mierte opatrne. Nechceme zraniť svojich ľudí. Nebuďte smutní, vôbec nemá zmysel trápiť sa, obzvlášť kvôli bielej krvinke. Užil som si celkom ako krvinka dobrú prácu. Je čas recyklovať sa. A je to, zábava sa skončila. Šup, šup, zasa pracovať. Už je mi lepšie. Slovenské znenie pripravili Milan Bahúl, Dušan Kolár, Peter Veslár, Stano Slovák, Klaudia Vašeková, Petra Beoková, Ľuba, Martin Hořejší, Leo Žlanči a Jiří Balcárek. Pro BH Promo vyrobila tvorčia skupina Josefa Petráska.